Gemer, kde sa realitné príležitosti skrývajú. Prečo sa oplatí investovať tu? Gemer je región, ktorý má obrovský potenciál, ale stále nie je tak rozpoznaný ako iné časti Slovenska. Kúpa nehnuteľností v tomto regióne môže byť skvelou investičnou príležitosťou, najmä vzhľadom na nízke ceny a vysoký potenciál rastu. Máme tu historické mestá, prírodné krásy a zároveň stále relatívne dostupné ceny nehnuteľností. Investori, ktorí prídu na Gemer teraz, môžu získať nehnuteľnosť, ktorá má obrovský potenciál na zvýšenie hodnoty v budúcnosti. Či už hovoríme o chalupách, rodinných domoch alebo pozemkoch, možnosti sú tu široké. Okrem toho, regionálne projekty ako obnovy miestnej infraštruktúry a podpora turizmu len zvyšujú atraktivitu tejto oblasti. Na tomto kanáli ti budem ukazovať, prečo je